Hej, no to mám šikať ty. Ja ťa mám ošikať. Hej, a on sebe toto drží. A jak ťa mám ošikať? Tak tu, jo. A sa pôjdeš domov umyť potom? Hej. Ča Mišo ťa ošika? Tak nechce do piči. Poď Mišo, ošikaš ho. Mišo! Je na to, bo mne ja šo vyšikal, ale mne treba pár šikať, aby som mohol Mišo! šikať. Čau, tak do piči. A môžeme to všetci naraz ošikať? Hej, všetci. Všetci! Ale to pokus. Pokus? Pokus? Ale iba pokus tu, obe točiť. Stále mi, poď sem. Stále, poď sem. On bude točiť. Nie pokus. Hej. Pokus sa môžeme ošikať všetci, hej? Tak tu robí, bajú. Aj Geňo ti môžem dať na hlavu. Určite. Geňo nechceš? A zješ kobylku? Tak nenájdeš ten skôr. Hej, nie, a to tu, ja štyricu? To ideme hrať. Vy A traja. u Miša prečo si šikať zjedol môžeme, hej? kobylku? To sme našli. A šikať môžeme? Hej, no potoči ty. Šikať, a on bude točiť. Hej. A budeme šikať na teba. Hej. Ale A môžem ti aj tak s kokotom po čele dať. Ale s kokotom Hej. Ale polička, ženca je moja. Dobre. Keď s kokotom stojí po čele. Vy skojite polička je moja. Dobre. No dobre, no Hej. dobre. No potoči. A tu si postav tak. Rýchlo, bo to niečo. Aj tebe, nebudem kúkať na naše kokotky, tak si dám hlavu. Tak, no dajte, môžeme ošikať, hej? Poď si tam No dále, hej. Dajte, môžeme ošikať. Hej, ale nie bar zaký. Potom, ak budeš už bar šikať, či ak budeš bar šikať, Čo bar už šikať? dáš tak naspäť, kokos. Kde naspäť dať? Hej. Tak sa nie šitko, my sa Šitko! Ja nie šitko. Daj sucho, sa ja nebudem kúkať na teba, ja zo zadu budem kamerovať. A on sklopí hlavu a ty ho šikáš na hlavu. Dvaja potrebujú. Tu čo, a kde ty šikáš? No, tam daj hlavu ku nemu. Tak hej, to Ale len kúz a potom dáš preč, hneď za chrbát mu dáš. Ušikaj ho, nie? Tak aha, tu dáš pri jeho hlave, tak mu budeš šikať na hlavu a potom dáš hej. Vy dvaja, aha, jaký. Vy dvaja potrebujú. Kto ťa ošiká? Ty a Slučo, ne? Ty a slučo. Hej, ja, tam netreba šikať, slučovi treba. Slučo, ide. Ja by som ho šikal. A môžete slučo, som majú Tak šikať. poď, daj mu. Šikam ťa. Nie, nemôže. Tak si nebude. Daj mu jointa. A len tak kúz a potom dáš už hej koko, nie iba na chrbát. Tak ale nebude. To je normálne ošikaj. Hej, a to je